Vítajte v Crowd AI, kde vytvárame inovatívne AI riešenia, aby sme pomohli podnikom zapájať sa do komunikácie so svojimi klientmi. Naša misia je jednoduchá. Spraviť vašu interakciu so zákazníkmi bezproblémovou, efektívnou a účinnou. Crowd AI je tu, aby pomohlo podnikaniu rásť premenou každodenných rozhovorov na príležitosti. Navrhujeme a vyvíjame chatboty, ktoré menia spôsob, akým podniky komunikujú so svojimi klientmi. Naše chatboty sú ľahko integrovateľné, prispôsobiteľné a dostupné 24/7 na spracovanie požiadaviek zákazníkov. Partnerstvo s Crowd AI znamená viac než len získať chatbot. Znamená to získať spoľahlivého partnera pre rast vášho podnikania. Či už ste IT špecialista, marketér alebo majiteľ podniku, spolupráca otvára nové príležitosti na rast a úspech. V Crowd AI sme tým odborníkov na AI technológie, zákaznícky servis a rozvoj podnikania. Veríme, že každé podnikanie si zaslúži nástroje, ktoré sú jednoduché na používanie a neuveriteľne účinné. Spoluprácou zabezpečujeme, že máte správne riešenia na dosiahnutie vašich jedinečných cieľov. Crowd AI môže ponúknuť komplexné riešenie pre vaše podnikanie, aby vám pomohlo posunúť ho na ďalšiu úroveň. Neváhajte kontaktovať náš tím pre individuálnu konzultáciu.